Drzosť a odvaha, na ktorú by si trúfol len málo kto, tak by sa dala nazvať kuriózna krádež, ktorá sa stala v obchodnom dome na Malinovského ulici. Pri pátraní môžete pomôcť i vy. Viacej už v nasledujúcej reportáži. Policajti z Nového Mesta nad Váhom vyšetrujú krádež, ktorá sa stala na konci mája, a týmto žiadajú o pomoc. Muži zákona totiž hľadajú dvojicu zlodejov, ktorí úradovali v jednej z pobočiek známeho obchodného reťazca. Dvaja doposiaľ neznámi páchatelia 30. mája v poobedňajších hodinách odsúdili z predajnej plochy obchodného domu na ulici Malinovského v Novom Meste nad Váhom tri kusy šiatých strojov. Šiace stroje páchatelia zobrali z regálu na predajnej ploche a následne opustili predajnú plochu cez núdzový východ. Zlodeji krádežou spôsobili reťazcu nemalú finančnú újmu, tá sa totiž vyšplhala na niekoľko stoviek eur. Poškodenie spoločnosti bola krádežou spôsobená celková škoda v výške 477 eur. Polícia týmto žiada verejnosť o pomoc pri stotožnení podozrivých osôb uvedenej krádeže. Akékoľvek informácie môžu občania oznámiť na známom telefónnom čísle 158. Juraj Oríšek, televízia Pohoda.